Ej, má je počuť? Netuším vôbec, či má je počuť. Fú, ono, neviem teraz, koľko bude mať. Posledne, čo sme spolu behávali, tak mal 20 tisíc, teraz určite okolo 25 tisíc sa bude pohybovať, možno 2. Keď hodí si starého dragána spolu s novým dragánom, tak bude mať teoreticky aj nejaký 27-28 tisíc, takže... Blia cicha, okej, no. Idem robiť dennú, nemám ešte dennú spravenú. Hello, Grace! Tieto. V Albánii. Servus. Lagy sa trošku. Uvidíme, či sa to vyrovná, alebo ako 700 ping. Prípadne budeme musieť v nižšom rozlišení vysielať. No. Celkovo hrám niečo vyše roka a pol. Musím niečo s tými lagmi spraviť, ale... Hra sama o sebe je hodne zalagovaná, nie to ešte streamovať z toho. Grimak server, Grimak. A musím to naladiť dosť, takže všetko to je ešte.
Tak my máme v cechu aspoň 4 trpazlíkov, čo majú cez 20 000 damage, takže... A ono väčšinou sa berú ľudia z cechu, keďže... Ešte máme veľa ľudí, ktorí potrebujú pomáhať. A sa, prípadne sa doberajú do cechu, čiže ak by si mal záujem, tak môžeš požiadať nejakého z našich oficírov. Momentálne... Nie je žiaden online. Ešte 29 rokov. Teraz som prišiel z práce, niečo som trošku poklikať, unavený som, rekel, že vyskúšam ten stream konečne. Si spravím denne. Ale ak pozerám, tak trošička to laguje, som musel postiahovať na kvalite videa. Neviem, je to pozerateľné vôbec teraz? Ešte môžem vyskúšať potom, neviem čím to je, môžem skúsiť streamovať na Twitchi, s Twitchom som nikdy nemal problém, ale ja celkovo si myslím, že tá hra je úplne v prdeli. Tento lag and sync to... Problém je už aj keď nestreamuješ. Majú strašne slabé servery oni tu. Thank you.
Ešte mám pol hodinky do Fajrontu, kým prehodia nové denné. Nebudem pešo chodiť, ne? Aaaaaa, zase ma nestrelil. Zajde sa na to spolubývajúci. To s ním kecal trošku ešte, ináč by som to už bol skôr. Chcel som trošku vyskúšať aj ten stream. Či to vôbec rozchodím, ale ako zatiaľ sa mi to nejak dvakrát nepozdáva. Hlavne kvôli tým mikrolagom. Dobre, budem musieť ešte vyladiť tú kvalitu toho videa. Skúsim, či bude rozdiel na Twitchi stream, alebo či je to práve tým YouTubeom. Koľko ľudí mám vôbec pozerať teraz, lebo to ani mi nikde nepíše, takže aby som si zase YouTube zapínať. Je okrem teba asi nikto, čo? A 7 ľudí, už to vidím. Alebo 7 mi tam svieti, neviem čím to je. No, ale teraz mi nelaguj. Čiže ja by som si mal nejakého fešáka zapnúť. No takto si chodím Heredura na Fierovku na Inferno.
Teraz išlo pomaličky, som ešte nastavoval 14 minút, ale normálne 9 minút, cena mi trvá inferno. No pozri sa, vravím toľko len, že ja to neovplyvním. Ak si zažiadaš o vstup do gildy, tak u našich oficírov. Keď tak mi napíš nejaký tam odkaz, alebo napíš mi v hre a sa dohodneme, ja ťa môžem odkazať na niekoho. Alebo priamo napíš... bez fantázie tomu hráčovi. On je oficír našho cechu takisto. Je státy na redke. 84 tisíc. A na zelenej. Na zelenej 18 a pol tisíc, ale musím prehodiť ešte ozdobu. Mám vyponkovanú, ale... Není matroš. Neviem, či sa môže na mojom kanáli nadávať, keby si to chcel dopísať to slovo. Ja s tým osobne problém nemám. Pokiaľ má s tým YouTube problém. Ako pokiaľ nikomu konkrétnemu nenadávaš, tak ja s tým žiaden problém nemám. Neviem, aké sú pravidlá YouTube. Som si musel prečítať tie vecičky, čo väčšinou tam len ťuknem, že jasné, jasné, poďme ďalej. Á, slušný. To len tak som prehodil na dymy, začal som sa tomu dokrát nevenoval. Behám v tankovi. V tankovi staty 140 tisíc HPčok. Sa mi nastakuje Dragan ten z pavúka, tak mám 80% zbroj, 79% odolky. Takže musí to byť celkom sranda, keď ma tam stretnú a režu varenie. Dáme nejaký duelik, ne? Možno na čo tam nahodí. Ako duely mám hotové. Čakaj, musím vlastne rozstaviť skoro všetko. Potrebujem na denný. Aha, plný. Ferno. Ja nemám rád magu.
Mind control na meteóri, hej. Chlapec určite vie, čo robí. Akože, keď chytíš fakt dobrého maga, tak teraz som zrobil asi 5 chýb, ktoré by som už dávno ležal. Okrem toho, že mám trošku mikrolagy. Pozri, ja budem... Čo to bolo? Horlivý Centurion Warrior. Na štíte, hej? Je to akože ani nechce bojovať, hej? Reku oprobujme. Koľko som mu dal? 70 tisíc života má. Prečo ne? Varenie je to sranda. Ale nie tak 5v5, keď tam prídeš a tam tie salvy všetky lietajú. Napríklad keď som na tankový bol a tí huntry mi tam dávajú za 130 tisíc rany, tak ako... Čo tam zrobíš? Na varovi som dostal proste instant kill. Ako nebol som tam odkedy som dvihol staty, ale... Niekedy tých rusákov keď chytíš, alebo programa a poštola, to je... To je iný psycho už, kde si apoštolko. Apoštol, to je pán hráč, to je pán program. Za 130 tisíc rán ich dáva výbušným šípom. Tri by som si rád zahral, to ma baví. No a keď tam zase nejaký psychovši nabehnú, tak... Môžem skúsiť kameru vypnúť. Možno, že to bude menej sekať. Uvidíme. Musím sa pohrať s tými nastaveniami trošku. Ako ja mám... Ne, kritik mi dali, to bolo určite kritik. Bez kritiku to by nebolo nič. Za maličké rany dávaj bez kritiku. Genghis Khan. Marshall Warrior. Som dobre videl. Ahoj, chlapec môj. Velice špatne, ja nechápem tých ľudí na tom štíte. Čau, Mateso. Minulý tým píše, že som namakrovaný. Som ho tam čaržoval na jednom mieste. No keď to vieš na správne miesto a vieš využiť potenciál všetkých spelov. Ale chlapcovi nevysvetlíš. Myslím, že tá kamera to veľmi neovplyvní. Neviem, tie nastavenia nejak. Možno by to pomohlo, keby som na kábli na internete, to je cez Wi-Fi. No ale dnes som silný zase, ako zase nepreháňaj to. Marshall Mage.
Ahoj, chlapec môj. Ahoj, chlapec. Jasné. Najlepšie je hodiť mind control a začať skakať ešte predtým, než som sa ja k tebe dostal. Skočí mi rovno do náruče. Ahoj, chlapec. Slába, horlivý rytierádo. Čo to mám, polný maršal nejaký. No, bude aspoň sranda. Vykrvácal, ale som mu dal teraz 90 tisíc skoro, no. Dobre bloky ma. Vie, čo robí, no. Vie, to som sa zo stunu. Som zle odpalil zase kúdelný. Nehrám nejak veľa toho. Neviem, Matej si čo si písal, chvíľočku, zahrám duel. Polný Marshall Mage, tak toto teraz bude zábavné. Neviem, čo tu skúšal. Hi bro.
Dík, máte si. Čau. Too risky, but too funny. Hi, Maktoko. That was a mistake. Thanks. But I don't have finished my build. I need more time. Maybe later more damage. Yes, I have 18,000 and a half. I have no idea how many rounds. I can go any inferno. Just play, just fun. Okay, but I know what do you think. I need more 400 rounds. Maybe you can. I think quest 7 is better for
again mobs, again bosses is better. But PvP, if you don't have fast attack, this is really really bad. Just I attack and use bleeding effect, and after this I can charge against and against. I think this is better and better. Just for PvP is better, like Q4.